Zvyknete mávať trému? Ja? Áno. No, zvyknem. Áno. V akých situáciách? Alebo sa pozerám, ako on jazdí, obkúkávam ho a každý. A z toho máte trému? Áno, z toho mám trému. Zvyknete mávať trému? Nemávam vôbec. Práve teraz ju má. Čím to je? Čím to je, že nemáte trému? Dúfam, to začal vystrihnete. Čím to je, že nemáte trému? No, tak už asi vekom, si myslím. To máte toľko rokov? No dosť mám už. A predtým, keď ste boli teda mladší? Tak to samozrejme sme, hlavne pred peknými dievčencami sme mali trému. Aha. A pri nejakých vystúpeniach alebo tak? No, tak kedy ste som aj spievať, no, v takom detskom veku, do tých 15 rokov bola nejaká tréma. Uh-huh. Potom to už prešlo, ako išli roky hore. Uh-huh. Ale si myslím, že každý človek má trému v živote. Zvykneš mávať trému? Nie. Vôbec ani v škole? No, v škole občas, keď píšeme písomku. Alebo keď odpovedáš, robí ti to problém? No, ako kedy. Či, buď keď som naučená, alebo nie, tak vtedy. Mhm. Zvyknete mávať trému? Hej, to som sa už odnaučil. To. Bola tréma, keď som ešte chodil na výšku, tak na skúškach, no to, tak bola tréma, ale to potom prešlo. Ako ste proti nej bojovali? Nič, ja to som si povedal, že tak, no myslím ako na tých skúškach, mm-hmm. Tak som si povedal, pozri sa, boli aj hlúpejší a spravili to. Mm-hmm. A tak som išiel kľudný, no. Mm-hmm. Zvyknete mávať trému? Asi nie. A čím to je, ako proti nej bojujete? To netuším, ale trému nemávam, nemám až čoho. No napríklad v školských časoch pri nejakých vystúpeniach. No tak to možno, hej, no ale teraz sme trošku už dospeli. Mávate trému? No sen tam je, je, to má každý. V akých situáciách? Keď človek klame a tak. Keď musí klamať. Aha. To sú aké situácie, keď človek musí klamať? Keď musí klamať, no napríklad, že nevie a vymýšľa si a tak, no. Zvyknete mávať trému? Ako kedy, aj teraz mám. A v iných situáciách ako v tejto? Ako kedy. Tak ani nie, ja už mám dosť rokov na to. Aká situácia sa naskytne. A predtým, keď sa naskytla taká situácia, napríklad počas školských čias, vystupovanie? No, to som bola, očervenila som ako rak. Ale zvládli ste to, hej? Ale pravda. Keď bolo vypaplúva, tak som vypaplúva. No, zvládla, pravda. Mávate trému? Málo kedy, ale tak určite myslím si, že každý človek má v určitých momentoch aj trému. Momentálne nie. Ako sa snažíte proti nej bojovať? Dám si dobrú kávu, predýcham sa a už je to. A napríklad počas školských časov, keď ste vystupovali niekde, tak mali ste s tým problém? Keď som bola mladšia, určite áno. Ale myslím si, že potom sa to už dalo nejako odbúrať. Myslím si, že to išlo aj vekom. Mávate trému? Podľa toho, ako kedy. Niekedy áno. V akých situáciách napríklad? Keď sa mám vyjadriť niekde, proste pred kamerou, alebo ako tak, troška to na človeka pôsobí, nie na to zvyklý. A akým spôsobom sa snažíte proti tomu bojovať, proti tej tréme? Na môj vek už sa moc nebojuje. Snažím sa proste byť zdravý, pokiaľ sa dá trošku veselý a dokiaľ je človek v rodine má pohody, tak je to všetko v poriadku. To je to hlavné. Zvyknete mávať trému? Niekedy. V akých situáciách? No ako napríklad teraz. A okrem tejto? No, nie. V škole ste nemávali nikdy trému? Bola kedy. Možná, že hej, už nepamätám na to. A teda, keď ju nemávate, tak akým spôsobom proti nej bojujete? No normálne. Som zvyknutý na ľudí. Nespomeniem si, keď mi niečo treba znevíde, som zaskočený, alebo tak, no. Alebo aj keď niečo vybavujete, dajme tomu? No väčšinou nie, to som si 100% istý, že to vybavím, keď niečo vybavujem. A v škole ste nemali trému? V škole? No určite. A
Aj sa vám to niekedy odrazilo aj na známke, keď ste odpovedali? Musím sa zamyslieť. Môže byť, no, že to tak hneď človeku nejde.